Yeah. Rap z ulice. Rešpoterov tripo. Do piče. Yeah. Aha. Yeah. Oh, yeah. This is a sound Yeah. production. Je to extra flow, najebaný dneska tu na kočú show. Zajebem to ako čura do baklany. Ujebaný tento styl je trvá z rany do konadu. Z každej strany prichádzajú priebané. To tu dneska dobre dať a rozjebať. Že práci sa nechytajú, môžu stále pozerať. Dneska sme tu, otvárame hru. Rešpoterov tripo, mŕtve RZU. To tuneli flow a najebaná taktika. Rešpoterov tripo hrá, tak teba sa to netýka. Že brať sa máme chytá, keď alkohol je klasika. Dneska trapu dobe, tak je najebaná sanita. Hudba so mnou, nech choď domov. Fake rap z tohto, ja som kokot, ktorý dneska zajebal som tu Rešpoterov tripo, mŕtve RZU, yeah. Vôbec vás nepočujem Tu do piče. Rešpoterov tripo, To sami, bracho. kurva. Multi Taký Records. Records. Do všetkých To ani bistrických hovoriť ulic. nevedia. Haha. Yeah. Rešpoterov tripo, počujeme sa do piče. Zdraví ťa dneska Rešpoterov Yeah. tripo. Aha.